Takže poďme sa pozrieť trošička na zúbok filtrom, tzv. automatickým filtrom a zoradeniu, alebo po anglicky sortingu. Takže húpsneme rovno na vec. Poprosím vás, nájdeme si najprv hárok, ktorý sa volá že automatické filtre. Skúste si ho prosím vás nájsť. Takže budeš manuálne, ale najlepšie je používanie funkcie Activate, čiže práve tlačidlo myšky, na šípku naľavo a napravo, ľavom dolnom rohu nad pripravený. Keď dáte to práve tlačilo myšky, to bola tá funkcia aktivovať, tu sme tu už mali asi 100 krát. Vyberete automatické filtre. Tak. Čiže máme tu pripravené nejaké údaje a teraz. Je to tabulka alebo nie je to tabulka? Napíšte do četu. Takže nie je to tabulka, presne tak, lebo keby som do nej klikol, tak vidím, že sú, nie sú tu nástroje pre tvorbu tabuliek. Keby som chcel z toho urobiť tabulku, tak buď použijem CTRL-T, viete použiť to formátovať ako tabulku, ale ponovom môžete urobiť aj to, že keď stlačíte CTRL-Q, ctrl je tzv. rýchla analýza a tu na v časti tabulky viete z toho urobiť tabulku. Tak to bude vyzerať. Zároveň sa tu dajú robiť potom aj kontingenčné tabulky. To máme na vyššom kurze, ale tu na keď chcete z toho robiť tabulku, tak si môžete zapredať nielen CTRL T na rýchlu torbu tabuliek, ale tá rýchla analýza mi rovno ukáže, ako tá tabulka bude vyzerať. Vy ak vyrobíte pravú nefalšovanú tabulku, vidíte, že už na tu sviete návrhy tabulky, a automaticky sa mi sem pridali filtre. Filter reprezentuje takýto krásny štvorček s šípkou smerujúcou nadol. Je tam schválne krok späť. Či tam je tabulka alebo nie je tabulka, filtre môžete používať aj tak. Filtre viete poprvé pridať pomocou klávesovej skratky Ctrl-Shift-L, prvá možnosť, alebo keď ste v týchto našich údajoch... Tak filtre sa vážený dajú pridať zase niekoľkými spôsobmi, a to tak, že na karte domov sa rozprávame o skupine, o kategórie úpravy. Je tam taký krásny lievik, že A až Z filtrovať, respektíve zrade filtrovať. Ak si to rozkliknete, tu je filter. Takýmto spôsobom tam ten filter pridáte, alebo ho naopak odstraníte, to znamená ho zrušíte. Pripomínam musíte byť v tých dátach. Keby som bol tuto na prázdnej bunke a klikám na filtrovanie, tak Excel mi oznámi, že toto sa nedá použiť. Vyberte jednu bunku v rozsahu a skúste to znova. Ty myslí to, že buď v tých údajoch, buď v rozsahu údajov alebo v tabulke. Takže zopakujem to. Keď chcete vytvoriť filter, logicky bude potrebovať dáta, bez toho to nepôjde. Musí byť v tých dátach. A buď teda vyrobím tabulku, alebo použijem klávesou zkrátku Ctrl Shift L, alebo to vyklikám na karte domov, tu je filter, zoradia a filtrovať, alebo dokonca sa s tým stretnete aj na karte údaje. Na karte údaje je celá časť zoradiť a filtrovať. Vidíte, aj tu je krásny filter, sa na usmieva. dokonca aj na to ukážete myškou, tak tam aj uvidíte tú klávesovú skratku. Ctrl-Shift-L. Takto zapnete a vypnete príslušné filtrovanie. Dobre. Pokojne môžeme postupovať tak, že zatiaľ tam máme len ten príslušný filter. Prosím vás, dôležitá informácia, ktorá zachráňuje ľudské životy. Ako náhle chcete ísť filtrovať, tak predtým, než to urobíte, máte tam vždycky pomocný stlpec, poradovník. Čo od vás chcem? Všimnite si, je tu niekde poradovník, že 1, 2, 3, 4, 5 alebo nejaký 0, 0, 1, 0, 0, 2? Evidentne nie. Takže čo od vás chcem? Zopakujeme si pridanie nových stĺpcov. Kliknem na stĺpec A a my sme sa učili klávesové skratky. Ctrl plus, Ctrl minus. Vyrobte si prosím vás nový pomocný stĺpec, pokojne ho pomenujte Nko alebo číslo. Napíšme sem jednotku a dvojku. A zatiaľ, aspoň ako začiatočník, by si mal schopný byť po tomto kurze aspoň vygenerovať na základe označenie 1, 2, dvojklik na pravý dolný roh, takúto veľmi jednuchú postupnosť. Zopakujem to. Jediné, čo som urobil je, pridal som si sem 2, respektíve aspoň jeden nový stĺpec. Klikol som na Ačko a dal som Ctrl. Dalo sa to aj tak, že by som klikol na stĺpec sprave, tlačidlo, vložiť nový stĺpec, dá sa to aj tak. Aby som mohol filtrovať, potrebujem, aby tu bola nejaká pekná menovka. Nesmie tam byť nič, hej, medzera, že gap. Preto som tam napísal N alebo poradovník si tam napíš, čo chceš. Aby som tam mal číselka, napíšem jednotku dvojku. Kto by povedal, ale ja chcem ísť od stovky, aj od miliónu, to je jedno, je to na vás. Vyberiem si tieto prvé dve čísla a spravíme dvojklik. V skratke, aj v tejto téme opakujeme techniky, ktoré sme sa tu učili. Niekto mi povie, no ale dobre, ale však tu sú filtra, tu nie a je a tuto to není také pekne naformátované. No učili sme sa predsa pracovať s metlou. Idem na bunku, ktorej sa mi páči design, štýl, formát. Spravím či už dvojklik alebo jeden klik na tú metlu, ideálne dvojklik. Kliknem na enko a je to naformátované, volá. Zruším escape alebo odkliknutíku pre formát a mám pekne naformátované. A teraz, ale je tam filter. No učili sme sa, filter vieš zrušiť a vieš pridať. Tak vypneš, zapneš počítač a už to funguje. Takže pridal som si nový stĺpec pre poradie, naformátoval som to cez kopírovať formát a využil som znovu zapnutie a vypnutie filtra. Toto je veľmi dôležité, mať tam nejaké poradie, hneď pochopíte prečo. Mimochodom, keď náhodou aj niekoho hneva, ale tuto to není oramované, <laughs> v pohode není problém, klikneš na bunku A2, Učili sme sa, ako označím všetky bunker smerom nadol, Ctrl šív, šípka dole. Vidíte, že máme tam skoro nejakých 115 vyplnených riadkov, to znamená 114 podnikateľských subjektov. Obyčajné klasické oramovanie je na karte domov, v skupine písmo, tu je funkcia pre oramovanie, tak dám si tam tzv. všetky oramovania alebo all borders. A máš oramované. Presne máme úplne rovnaký efekt. Inak dala sa aj použiť funkcia kopírovanie formátu. Ale chcel som, aby sme pochopili, že kde to oramovanie je. Stále platí, že keď je niečo naformátované a oramované, to není tabulka pravá, to není databázová tabulka. To sú len naformátované surové údaje, kde sú použité filtre. Dobre, tak začneme spolu filtrovať. Kolega mi zahlási. Ja by som chcel vyfiltrovať a zoradiť právne formy podnikania. Není problém. Kliknem na právnu formu podnikania. Základný typ zoradenia je ABCD. -né. Ale aby som bol korektný, ono je to alfanumerické. Dajte si zoradiť od A po Z. Ak zoradíme od A po Z, nech sa páči, prvé budú akciové spoločnosti, občianské združenia, spoločnostným obmedzením. A keď sa pozrieme dole, sú tam aj tzv. štátne podniky EŠP, živnosti, no a verejné obchodné spoločnosti, komunitné spoločnosti, nejaká európska spoločnosť alebo nejaké družstvo tam už nie je. Aspoň nie v tomto datasete. Je to pekne zoradené. Kolega mi zahlási, dobre, ja si zoberiem akciové spoločnosti, idem to obvolávať. Ďalší kolega mi zavolá, vieš čo, ja sa na to pozriem cez tržby. OK, poďme si zoradiť tržby, možno pre vy keď použijete zatiaľ zoradenie, tu pribudne šípka smerúca hore. To znamená, môžem zoradiť od A po Z, ale môžem ísť aj Z po A. Problém je vek celý ten, že vy ako náhle niečo zoradíte, tak všimnite si, keby som to takto odklikol, čo sa nedá, tak sú len dve možnosti zatiaľ. Od A po Z a Z po A. A to je problém pretože v databázach viete zrušiť to radenie a tým pádom vás to dá do pôvodného stavu, do toho predvoleného, k tým ste začali. Tu nákonal začnete zoraďovať a nebudete mať pripravný pomocný stĺpec, tak povedete si, Ježiš Maria, jak to bolo pôvodne zoradené, už to nepamätám. Ako náhle máš pomocný stĺpec od začiatku, n klikneš na stĺpček a všimnite si, je tu zoradiť od najmenšieho po najväčšie, Zoradíš a máš. Toto je ten dôvod, prečo my sme si pripravili pomocný stĺpček N, aby som to celé nepokazil. Aby ste pochopili, zoradenie samo o sebe nepoškodzuje dáta. Ale keď je pre vás dôležité poradie tých jednotlivých riadkov, ktoré sme tam mali, tak práve preto sme tam zaviedli stĺpec N, aby som si kedykoľvek vedel vrátiť späťne ten pôvodný stav tých dát, ako boli radené. Lebo ešte raz sa zopakujem. Základný typ radení, to znamená zoradenie, alebo po anglicky sortu, je A po Z, Z po A. Je tam aj vlastné, k tomu sa so dostaneme. To je podľa farby, podľa výplní, podľa vlastného zoznamu. A potom, keď sú tam čísla, tak to je číselné. To je isté aj dátumy. Ale nie je tam také, že zrušiť a daj pôvodný stav. Toto nie je databáza. Takže práve preto si my musíme pomôcť tým, že vytvárame takýto nejaký pomocný stĺpček, nazývame ho poradovník a aj to tu máte potom odo mňa v tých poznámkach. Takže vrátime sa k tomu, čo chcel kolega, že príkazňal jasne, poďme zoradiť tie spoločnosti podľa tržieb. Takže kliknem na tržby a dám si pekne zoradiť od najväčšieho po najmenšie. Vidíte, že vzhľadom k tomu, že to je číselný, tak tam není od A po Z, aj keď tá ikonka tam paradoxne zostala. Dokonca v starších verziách Excelu aj v niektorých filtroch rozšírených je tam slovo v zostupne a zostupne. v zostupne znamená od najmenšieho čísla po najväčšie, po najvyššie, alebo keď ste od A po Z, a zostupne znamená presne naopak, to znamená od najväčšieho po najmenšie Z po A. Vzhľadom k tomu, že veľa ľudí si myli v zostupne a zostupne, ve chceli premenovali túto položku, že vidíte od najmenšieho po najväčšie, alebo od najväčšieho po najmenšie. Ale stále v tých filtroch, keby sme si to rozklikli, tam takéto radenie nájdete. Keby ste si to nevedeli, že... jak to bolo? V zostupne, zostupne. Keď si to predstavíte, zostupne od Z po A, mnemotechnická pomôcka, vždy to znamená od konca, excuse, ABCD, alebo najväčšieho čísla po najmenšie. Dajme teda od najväčšieho po najmenšie, čiže vzostupne. A zrazu hľa, tu vidíme, že aha, tu je nejaký dominantný zahraničný podnik, ktorý akciová spoločnosť a mal tržby skoro vo výške 4 milión eur, tak ho budem kontaktovať alebo ho budeme riešiť. A možno je to už vás zákazník, tak jak sa hovorí, ho vyčkáme a staráme sa o neho. Ďalšia vec, že tržby samozrejme adekvátne nemusia reprezentovať zisk. To znamená, niekto môže mať vyšší, niekto nižší, lebo niekto má optimalizáciu daňového základu, najlepšie samozrejme legálnu, hej, alebo by kreatívne účtovníctvo. Takže dajme si zisk, dáme od najväčšieho po najmenšie a zistíme, že vôbec ten istý podnik v tomto prípade to nebol, alebo to iný dokonca. Víte, že je to stále dominantný nejaký iný domáci vlastník, nebo bol to zahraničný a tu je napríklad pohlavie, tam napríklad žena ako CEO, to znamená nejaký konateľ alebo výkonný riaditeľ. Dajme tomu, že my by sme napríklad riešili obstarávanie pre nejaké školenia vo firmách, tak si môžem zoradiť samozrejme podľa počtu školní vo firme, to znamená dám zoradiť od najväčšieho po najmenšie a vidím, že sú tam nejaké SROčky, akcie od do konta živnosti a vidíme, že sú tam subjekty, ktoré napríklad mali 20 školení za rok. Čo je logické aj my, samozrejme riešime primárne firmy, ktoré sa chcú vzdelávať a niektoré nechcú sa vzdelávať. Takže vzdelávanie, keď sme si robili nejakú prípadovú štúdiu, tak e, peniaze sú samozrejme logicky jeden z dôležitých aspektov, ale ďalšia vec je vzdelávanie v tej firme, pretože vy keď ste na nejakej pozícii a robíte niečo tisíc rokov, ak sa hovorí, tak otázka, či sa máte kde posúvať. A práve tie školenia, tu sme si aj pekne niekoľkrat doverovali, býva tá pridaná hodnota toho zamestnávateľa, že zrazu, keď chodíte na školenia, vám to niekto preplatí, je to výborné, pretože niečo sa naučíte, zlepšíte sa v práci, máte dobrý pocit z toho, tak to je ako keby jeden z dôležitých firmných benefitov. Takže máme tu počet školní vo firme a teraz. Toto bolo len zoradenie. To znamená, ja som urobil to, že som si zoradil nielen tento stĺpec, ale aj tie vedľajšie. Čiže aby ste pochopili, vy väčšinou nechcete zoradiť len jeden jediný stĺpec. Chápeme? Chceme zoradiť tento stĺpec, ale aj dáta k tomu korešpondujúce. Preto sú tam tie filtre naprieč všetkými stĺpcami. Dobre. Keby som to chcel dostať do pôvodného stavu, máme tam pomocný stĺpec N, na ktorý kliknem a dám si zoradiť od najmenšieho po najväčšie a hľa, Máme to v tom pôvodnom, klasickom, defaultnom predvoľnom radení, aké sme si pripravili. Znamená to, mám to v pôvodnom stave lopatistický. Čiže vo filtri je skryté zoradenie alebo radenie. Ale najväčšia úloha a funkcia filtra je na obmedzenie údajov, s ktorými chceme pracovať. Čiže ja sa do týchto dát môžem pozerať a hľadať tam nejaké súvislosti, skutočnosti, ale by som mal pracovať s tými dátami, ktoré teraz majú reálne pre mňa význam. Čiže keď mi niekto povie, nejaký obchodník, budeš sa koncentrovať ty na SROčky, tak logicky idem, idem vyfiltrovať SROčky, klikám na právnu formu, poprvé odškrtnem všetky formy podnikania, zaškrtnem tu na len SROčku, dám OK a mám to. Potom mi kolega povie, že dobré, tie SRO, nás zaujímajú stredné a veľké SRO. OK, klikám na veľkosť spodniku, odškrtnem vybrať všetko a príkazne jasne stredné a veľké firmy. Vyberiem si ich, dám OK. A už som stále bližšie k bližšej realite. A teraz mi kolega povie, že v poriadku, ale počet školení vo firme... Napríklad musí byť väčší ako 7. Zaškrtáva to môžem síce, ale vy veľmi rýchlo zistíte, že výberom tých príslušných polí by som tu mohol byť kľudne mesiac, ale je tu položka, že filtre čísel. A dám si väčšie ako. A sem si napíšete 7. Dám OK. A už sa mi to rysuje. A ešte mi kolega zahlási, že dobré, mohol by som už prechádzať tento zoznam, alebo mi povie, že vieš čo, keby mali tržby aspoň, vymyslím my si, od 700 tisíc. V poriadku. Kliknem na tržby. Opäť, kto to tu bude zaškrtávať? Také číslo 700 tisíc to ani nebude. Kliknem na filtre čísel a dám väčšie ako a napíšem si tých 700 tisíc. Čo som reálne urobil? Vyfiltroval som krásne údaje, s ktorými chcem teraz pracovať. Koľko je tam filtrov? Ako to zistím? Všimnite si. Ak je použitý filter, tak ten trojuholníček, tá šípka smerúca nadol sa zmení na filter. To znamená, ak ukazujem na tie filtre, tu som vybral stredný alebo veľký podnik, vybrali sme SROčky, vybrali sme počet školení vo firme aspoň 7 a vybrali sme tržby aspoň väčšie ako 700 tisíc a teraz s tým môžem pracovať, hrať sa s tým, čokoľvek oslovať tých jednotlivé podnikateľské subjekty. Posledných pár rád o života. Ak filter potrebujete rušiť, prosím vás, nikdy neklikajte, že zoradiť a filtrovať a tu na odklikám filter. Tak nie. Vy môžete tie rušiť mimochodom po jednom, takže kliknem na filter a dám vymazať. Ale predstavte si, že by som tam mal vymyslím si prežiem 30 filtrov. Tak to teraz budem klikať 30 krát, 2 to znamená 60 klikov. <lík> Nič moc. Preto je dobré vedieť, že áno, filtre sa dajú rušiť po jednom, ale keď sa všetky zruší na osnutie prsta, robí sa to tak, že na karte domov klikneš v časti úpravy na zoradiť a filtrovať a tu je krásna funkcia vymazať. Vymazanie filtra spôsobí to, že ten filter tam ako objekt je, ale on sa ruší naprieč všetkými tými slobcami, kde bol aplikovaný. Tým chcem povedať, že stále tam filter chcem, ale nechcem ich rušiť po jednom, ale chcem všetky zrušiť. Toto vám dávam do pozornosti aj preto, keď dáte na chvíľočku ešte raz krok späť. Vy keď si od niekoho otvoríte nejaké údaje, nejaký excelovský súbor, prvá vec, ktorú si hlavne všímajte, že či tu nie sú bunky, to znamená čísla riadkov, označené na modro. To znamená, že je tam použitý filter a že nie sú tam všetky údaje. Aby to nedopadlo tak, že šéfe, prešiel som všetkých zákazníkov, všetko je spravené a reálne to možno boli 5% z tých všetkých dát. Čiže vy keď uvidíte v skratke takéto krásne modré písmo pre označenie číslo riadka, už viete, že tam je filter, tak ja skoro vždycky ako prvý krok klikám na zoradia filtrovať a dám vymazať, aby som zrušil všetky filtre. Nechcem to ani hľadať v tých stĺpcoch, kde to je všade aplikované, a aké sú tam filtre, vôbec ma to nezaujíma. Rovno zruším všetky filtre a ja si nastavím svoje filtre a svoje pravidlá na filtrovanie, ktoré chcem. Takže to je dôležité, všímať si, či náhodou už niekto predo mnou to nevyfiltroval. Inak ak budete použiť klaudy, tak dá sa urobiť to, že keď si tam paralelne prihlásení viacerí, jeden kolega má vyfiltrované a druhý nie. To sa dá. Ale keď nie ste v klaude, tak logicky, keď posledný kolega, ktorý odtiaľ odišiel, to mal vyfiltrované, tak ten vyfiltrovaný stav vám tam zostáva. Takže preto si treba dávať pozor na situácie typu, že aha, vlastne ja som zabudol na nejakého zákazníka alebo nejakého zamestnanca, to nie moc dobré. Takže práve preto, keď tam máte použitý filter, tak si sledujete stĺpčeky, či sú tam tie lieviky, alebo ešte lepšie, pri tých jednotlivých riadkoch je tam skratke taká modré, modré, modrá farba pre to označenie príslušného riadka. Dobre, takže to boli filtre a filtrovanie plus zoraďovanie.